Už od počiatku deti nosili bociany. Nemali sme to vždy ľahké. Bolo to náročné, aj nemožné, drsné, aj neľudské, či divoké. Nepriazeň osudu sme však porazili. Vďaka Bohu, toto už robiť nemusíme. Dnes bociany nosia balíky pre cornerstore.com. Naše nové mobily! A vždy doruč. Cornerstore. Sirota Tulip. Stačí Tulip, sirota znie strašne. A doručíme ešte posledné dieťa. A tu máme rodinu, ktorá sa nikdy nedočkala vytúženého dieťaťa. Ak si to bábo nájde rodinu, možno aj ja nájdem tú svoju. Dobre, ideme. Sleduj, ako sa s tým lieta. Haló, som vták. A celkom iste dokážem. Mýlil som sa! Strašne som sa mýlil! Si mokrý? Hej, cvrkol som si, keď sme padali. I hneď mi daj to decko! Vlci! Nepriateľ vtákov! Sklo! Taky nevidia sklo! O nie! Doleva! Doprava! Doleva! To je zlé! Rúbíš si srandu! Detský púder! Chcem si nájsť rodičov. Nájdeš svoju rodinu. Neboj sa, Zlatko, všetko dopadne dobre. My umrieme! Poďme na to! Svorka, utvoriť ponorku! Čo to robia? Ponorka! Čo je to? Vo filmoch som to nevidela. Bociany. Chutí ako kvietok. Dobre, všetci na bok! Miluješ ho? Milujem ho. Miluješ ho? Milujem ho. Jasné. Už čoskoro.